Ahojte priatelia, diváci, oslavenci. Vítajte pri ďalšej časti Universal Talk Show, keď potrebujete pomoc. Dnešná časť bude špeciálna, pretože sa blíži Silvester a s tým spojené oslavy Nového roka. Ahoj Miro, čau, vítaj. Čo ty tu? Ahoj, ahojte. No tak si ma pozval, tak som teda došiel, nie? Či? Ale nie, nie, to bola len prozaická otázka. Rád ťa vidím. Poďme na to. Miro, v Univerzále zastávaš pozíciu riaditeľa externého predaja a riaditeľa marketingu. Prosím ťa, skús nám troma vetami vysvetliť, aké úlohy to obnáša. What so go? Čo robíš? Dá sa povedať, že s kolegami sme prišli s novým trendom, začali sme používať moderné nástroje komunikačné, celkovo nový komunikačný štýl. Viacej sme zapojili Lubka Višňovského, ktorému týmto ďakujem, pretože bola naozaj skvelý, tá spolupráca s tým bola famozná. No a na konci dňa toto všetko prináša svoje ovocie, či už vo vyššej poznateľnosti našej značky a produktov a služieb, ktoré ponúkame, čo prináša lepšie obchodné výsledky. O, zaujímavé. Ten externý predaj, to akože niečo vyvážate? Alebo čo to znamená? <laughs> nie, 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 nič nevyvážame. I keď vlastne pred pár rokmi sme uh, založili našu cerskú spoločnosť v Českej republike, kde sme priniesli obchodný model, uh, UMD Network sa volá táto spoločnosť, a tento rok sme priniesli takisto myšlienku UBP tiež do Čiech. Takže dá sa povedať, že vyviezli sme obchodný model a funguje. Chvála pánu Bohu, je to super. Možno pre neznalých by si mohol trošku viacej vysvetliť, čo znamená broker pool. Má to niečo s bazénmi? Nie, nie, s bazénom nie, alebo vlastne, keby som mal hľadať spojitosť s bazénom, tak e, dalo by sa. V podstate UBP, Universal Broker Pool, je určený pre skôr skúsených kolegov, ktorí už túžia po tom trhu plávať slovodne a vlastným štýlom. Takže my ako UBP sme vytvorili bazén, priestor, kde práve sa môžu realizovať a môžu plávať, ako len chcú. Jeden pláva prsia, druhý kraula, tretí znak a podobne na konci dňa slobodne môžu realizovať vlastnú predstavu o podnikaní. My, UBP, v tom vystupujeme ako servisná spoločnosť a poskytujeme napríklad tréningy, plávania, dýchania a tak ďalej. Samozrejme, sú to obchodné zručnosti a hovoríme v premostení. Čiže, čiže samo o sebe to nie je obazenie, ale dá sa to na tom vysvetliť. Čo nového chystáte na marketingu? Stratégia na rok 2020, blížiaci sa rok 2020, je jasná a to stále silný marketing. Čo to v praxi znamená? Pripravili sme si rôzne projekty, mimo iné aj projekt zameraný na študentov, na mladých ľudí. Vlastne, ak nás nejakí sledujú, tak pošlite svoje CV na KSK, pretože tento projekt je určite zaujímavý a neulutujete. Plus, chceli by sme zaradiť ďalšie nové nástroje. Veľmi obľúbené sú teraz vo verejnosti podcasty, takže toto nás samozrejme zaujalo a chceme sa tomu venovať. No a na záver, keďže spolupráca s Lubkom Višňovským má veľký ohlas a naozaj sa nám oplatila, alebo teda prináša svoje ovocie, pripravili sme si ďalšieho nového promotéra. A tentokrát je to zvôd a herectva, alebo teda filmového biznisu. Wow! Kto to bude? Prezrať niečo. Hmm. Ha, tak to vám neprezradím. E, nemôžem, nechcem, nedá sa. Nechápeš? Ale akože nepovieš, tak aspoň naznač. Je to niekto zo Slovenska? Zahraničie? Nemôžem. Zahraničie? Európa, Amerika? Už... <coughs> Hovorím, že nemôžem. <coughs> Vieš, ja rád razím na motorke. Aha, takže Amerika. Super. Hollywood? Už si celkom blízko. Už. vogo, pánejo. Paráda. to sa máme na čo tešiť. Hobmiro, z režie hlásia, že náš čas sa blíži ku koncu. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie tu prísť k nám do nášho Universal Studios. Vidíš? Haha, nielen vaše promotvár je z Hollywoodu, ale aj naše štúdia. Ja ďakujem. Ďakujem taktiež divákom za to, že nás sledovali a za ich priazeň a teším sa na budúce, dovidenia a na zdravie, na šťastie, na Nový rok. Dámy a páni, zabudli sme na to najpodstatnejšie a to, buchnúť bublinky. Takže ideme na to. Čo by to bolo za silvestra bez bubliniek? No toto. Jak to dnes balia? Výborne, už sme skoro tam. Snad to nejako dám. Ah. <laughs> Pravé orechové. Snad mi pôjde notebook. Tak dámy a páni. Šťastný nový rok, veľa zdravia, šťastia, vidíme sa. Na zdravie.